Dobré ráno, veľmi sa tešíme, že môžeme byť s vami a chceme poďakovať za vaše verné modlitby, za Tomáša a za celú našu rodinu. A tak si uvedomujeme, že to je naozaj Božia milosť, že sme tu a že môžeme hovoriť o veľkých skutkoch Pána Boha. A my vlastne troška sa chceme predstaviť. A sme spolu manželmi 27 rokov, vďaka Božej milosti. A v kazateľskej službe teraz v Dubnu to bude 25 rokov, čo znie úplne neuveriteľne. A teda my máme pocit, že to bolo včera, keď sme nastúpili. Ale okrem kazateľskej služby sa v posledných rokoch venujeme manželskej službe, pretože už pred 15 rokmi sme si uvedomili, že služba manželským párom a manželstvám je niečo, čo sami potrebujeme, pretože sme boli vo veľkej kríze, ale tiež sme mali toto bremeno aj za iné manželstvá, najprv na Slovensku. A keď sme začínali, tak sme netušili, čo má Pán Boh pripravené. A v posledných 5 rokoch robíme víkendy, motivačné víkendy pre manželské páry. A chceme aj na tomto mieste povedať, že veríme v Boží model manželstva. Veríme, že manželstvo nie je iba prežívanie muža a ženy v nejakom zväzku, aby mali spolu intimitu a splodili deti, ale že je to zväzok, ktorý môže naplňať aj muža, aj ženu práve v tých hĺbkach, aké zamýšľal Pán Boh. A že môžeme prežívať, aj keď sme spolu manželmi 27, 30, 50 rokov, hlbokú vnútornú intimitu. A že nemusíme nasledovať modely ľudí, ktorých sme trebárs videli, že ich manželstvo len nejako prežívalo. Že tí ľudia len nejako žili vedľa seba, lebo boli verní. Aj to je úžasné. Ale veríme tomu, že to nie je len o tom nejako spolu prežiť nejaké roky a nerozvie sa. Ale že Boh zamýšľal oveľa viac pre vzťah muža a ženy. A značením o tom hovoríme, pretože Pán Boh z absolútnej krízy rozbitého manželstva nás poskladal. A chceme o tom hovoriť a veríme tomu, zažívame to. Z Božej milosti môžeme zažívať prvú lásku a preto nemôžeme mlčať. A preto chceme, aby manželstvá, ktoré vznikajú, mohli byť budované hneď od začiatku naplno, aby nemuseli prejsť to, čo sme prešli my. A tie, ktoré majú nejakú krízu, aby mohli dostať nádej a nielen to, aby mohli dostať nové zručnosti, aby sa mohli učiť ako na novo alebo úplne iným spôsobom, ktorý nepoznali a mohli žiť spolu jeden s druhým. Takže to je to, čomu sa venujeme v posledných 5 rokoch a teraz posledné mesiace úplne naplno a Pán Boh nám zázračne otvoril aj dvere sem do Čiech cez váš zbor, tak sa teším aj z toho českého tímu a z tej spolupráce, ktorá je Božím dielom. Tak ako to Esterka povedala, sme veľmi vďační, že môžeme dnes ráno byť s vami. Ja si dovolím vás trápiť hneď od začiatku. Pred rokom, keď sme boli na tomto mieste, tak som začínal jedným výrokom, na ktorý sa vás chcem spýtať. Ako by ste definovali, čo je to život? Čo je život? Veľmi presne, niekto si to pamätá. Život sú vzťahy a všetko ostatné sú len detaily. A vieme to preto, lebo je veľmi evidentné, že to, na čom visí zákon aj proroci, sú 2 prikázania o vzťahu plnom lásky voči nášmu Bohu a o vzťahu plnom lásky voči nášmu blížnemu. To je súhrn starého zákona a súhrn nového zákona, verím tomu, je to nové prikázanie, ktoré Pán Ježiš dal a to prikázanie znie, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som ja vás miloval. Čiže vzťahy
plné lásky voči bratovi. Tento týždeň som mal jeden telefonát. Volal môj brat. Samozrejme nie fyzicky, lebo Pán Boh mi nedal súrodenca, ale je to veriaci muž, dokonca nie z môjho zboru. My sme sa dlhšie poznali už predtým, ale naše cesty sa ako keby začali prelínať pred niečo vyše 2 rokmi. Začalo to tým, že sme boli u nich na návšteve, na raňajkách a po týchto raňajkách sme spolu sedeli a rozprávali a my sme zdieľali to, čo Esterka tu naznačila. Zdieľali sme naše zápasy v našom manželstve, našu krízu a to, čo Boh urobil a čo stále robí, lebo ja vám chcem povedať, že my sme stále schopní sa dostať do krízy. A nemusí to trvať veľmi dlho. A my stále potrebujeme, tak som si to uvedomil, keď to dneska zaznelo, že aj v šedinách ťa ponesiem. Že znovu a znovu, bez ohľadu na to, koľko máme života, s ním za sebou a bez ohľadu na to, ako sa zreli cítime, prídu chvíle, kedy potrebujeme, aby nás zobral a niesol, lebo nejako inak neprejdeme. A teda sme o tomto hovorili a ten muž zrazu povedal od mája, to bolo v januári 2012, a on hovorí, od mája 2012 budem nezamestnaný. Ale nikto o tom doteraz nevie, okrem mojej manželky a myslím mojich detí. Nikomu som o tom nepovedal, len vám. Pre mňa to bol zaujímavý signál otvorenia sa zrazu života z druhej strany a potom on stál pri mne, keď som bol pred vyše rokom, pred operáciou, stál pri mne, pri mojom lôžku v nemocnici a ja som z toho muža cítil túžbu po vzťahu, po hlbokom vzťahu. Bolo z neho evidentné, že nemá človeka. Tak sme spolu trávili čas a tento týždeň po 2 rokoch hlbokého priateľstva, kedy sme spolu rozprávali, modlili sa, zdieľali, radovali sme sa, v telefóne bolo cítiť, aký je dojatý. A hovorí, vieš, ja sa už nemodlím za seba. Ja sa modlím za teba a za tvoju situáciu. Keď sme skončili ten telefonát, tak som hovoril manželke, myslím si, že stále viacej tuším, čo to bol za vzťah medzi Dávidom a medzi Jonatánom. Čo to znamená, keď prilnie duša jedného človeka k druhému? Keď máte hlboký, intenzívny vzťah. Viete, keď Dávid plače nad smrťou Jonatána. Viete, čo povedal? Tvoja láska bola nad láskou mnohých žien. A samozrejme, tam nebol žiadny erotický a sexuálny potom, čo dnešná zúfalá doba vždy takémuto niečomu má tendenciu dávať. Bolo to hlboké priateľstvo, kde Jonatán bol ochotný odovzdať jeden z 2 mečov Dávidovi, aby ho vyzbrojil a vystrojil, aby bol úspešný. Keď sme na stretnutí kazateľov pred viacerými rokmi dostali úlohu napísať 5 mien ľudí, ktorým môžeme povedať úplne všetko, aj to najbolavejšie v našom živote, mali sme menej ceruziek a pier, ako bolo nás, ktorí sme mali napísať niečo. A to bolo veľmi symbolické, že jeden z nás v momente, ako padla otázka, napíšte 5 mien, zodvihol pero a spýtal sa, nepotrebuje niekto pero? Bol to jeden z nás, ktorý mal odvahu povedať, že nemá čo na ten papier napísať. A my sme sa síce zasmiali,
ale nebolo to jednoduché pre mnohých z nás. Koho by si dnes napísal ty? Koho by si napísal, že je človekom, s ktorým máš tak hlboký vzťah, že mu môžeš povedať všetko? Ako mať tie najlepšie vzťahy? Tak som nazval moju tému. Až dodatočne som si uvedomil, ako pyšne to vyznieva. Ako by som problematiku vzťahov zvládol a bol na ňu expertom. A ja vás chcem poprosiť o prepáčenie za vyvolanie tohto dojmu. Že prosím o odpustenie a toto ráno je to už druhýkrát. Prvýkrát, keď som prosil brata kazateľa, ktorému som 5 minút pred začiatkom zhromaždenia podal USB kľúč, či by mi mohol ho vytlačiť tú kázeň, ktorú na ňom mám. A brat kazateľ zistil, že na jednej tlačiarni došiel tonér práve v dobe, keď sa to tlačilo a potom chudák musel meškať, hoci ja som bol ten, ktorý to zavinil. Áno, nie som expertom, ale na druhej strane môžem povedať, že som si nikdy v živote tak nevychutnával svoj vzťah v manželstve s deťmi a s blízkou rodinou, ako aj s Božou rodinou a priateľmi, ako si ho vychutnávam dnes. A chcel by som sa teda podeliť s tým, čo urobilo rozdiel v mojom živote na základe Božieho slova a prečítal by som 1. kapitolu 1. epištoly svätého Jána. Poprosím, keby sme z úcty k Božiemu slovu povstali. Tu čítame toto slovo v mene Pánovom, čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme videli svojimi očami, na čo sme sa dívali a čoho sa naše ruky dotýkali o slove života. A ten život sa zjavil. A videli sme a svedčíme a zvestujeme vám ten večný život, ktorý bol u Otca. A zjavil sa nám, teda čo sme videli a počuli, zvestujeme vám, aby ste aj vy mali obecenstvo s nami. A naše obecenstvo je s Otcom a jeho synom Ježišom Kristom. To vám píšeme na to, aby bola vaša radosť naplnená. Toto je zvesť, ktorú sme počuli od neho a ktorú vám zvestujeme, že Boh je svetlo a že nie je v ňom nejakej tmy. Keď povieme, že máme obecenstvo s ním a chodíme vo tme, lúháme a nečiníme pravdy. Ale keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme obecenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista, jeho syna, očisťuje nás od každého hriechu. Keď povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie je v nás pravdy. Keď vyznávame svoje hriechy, verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Keď povieme, že sme nehrešili, robíme ho luhárom a nie je v nás jeho slova. Toľko slov písma. Chcel by som sa na vzťahy pozrieť v takých dvoch aspektoch. A ten prvý zahŕňa časť toho, čo spolu robíme a časť toho, že jednoducho spolu sme. Vopred sa chcem ospravedlňovať, že budem trochu generalizovať, keď budem hovoriť napríklad o rozdieloch medzi mužmi a ženami. Isté to nie je čierno-biele, muži sú takí a ženy sú také. Pravdou však je, že je možné pozorovať významné rozdiely medzi mužmi a ženami vo viacerých oblastiach života. Napríklad, keď sa pýtali mužov, 400 mužov pri jednom výskume, či by boli radšej osamotení a nemilovaní, ako nerešpektovaní s pocitom, že nie sú kompetentní, tak 74% mužov napísalo, že radšej by boli nemilovaní a nerešpektovaní, nemilovaní a osamotení, ako mali pocit, že nie sú rešpektovaní a nie sú kompetentní. Mám pocit, že u žien by to dopadlo trochu inak. To je možno práve ten dôvod, prečo Boh povedal, aby mužovia milovali svoje ženy. Lebo ich potrebou je láska, aby ženy rešpektovali svojich mužov, pretože potrebou mužov je rešpekt. A
tak pokiaľ nebudem presný ohľadne teba, znova prosím, aby si to zobral s porozumením. Muži majú tendenciu byť viac orientovaní na dosahovanie cieľov. Aktívne robenie niečoho s druhým. Dneska bola vyhlásená brigáda. Muži sú radi v aktivite. Ženy sú skôr zamerané na spoločenstvo. Bola dnes oznámená sesterská konferencia. Byť spolu. To je zaujímavé, že nemáme bratské konferencie. Že by to bolo tým, že radšej spolu niečo robíme, ako spolu sme. Tiež sa mi zdá, že ako evanjelikáli sme skôr orientovaní na aktivity, konferencie, evangelizácie, ako na spoločenstvo. Jednoducho na to, aby sme len tak spolu boli. Ja sa priznávam, že v tomto zmysle som prešiel veľmi radikálnou zmenou. Moja pôvodná charakteristika bola kresťan aktivista. Prejavovala sa to tým, že ak niekde bolo možné niečo urobiť, chcel som tam byť aktívne nasadený. A keď bolo treba zobrať na seba funkciu, podvolím sa a zoberiem. Takže potom som vystriedal predsedníctvo rôznych boardov, rôznych organizácií, rozmýšľal a plánoval aktivity. A dnes je mojou túžbou a prioritou v živote niečo trochu iného. Skúsim to otestovať, ako je to s vami, ak dovolíte. Skúste porozmýšľať. Koľko z vás bolo počas posledného týždňa s niekým preto, lebo ste spolu niečo robili? Je tu niekto taký, kto bol počas tohoto týždňa s niekým preto, lebo s ním niečo robil? Áno, ďakujem. Dokonca mohli by sme to rozvinúť na väčších aktivistov, že absolvoval niekto 3 takéto stretnutia? Že bol s niekým preto, lebo s ním musel niečo robiť a mal 3 takéto rôzne stretnutia? Áno, aj takí sa medzi nami nájdu. A teraz skúste sa zamyslieť. V poslednom týždni mali ste stretnutie, kde ste boli s niekým len preto, aby ste s ním boli? Vynikajúce. Veľmi ďakujem. Nehambíme sa, povedzme to, vyznajme to. Ak dôvod, prečo si bol s nejakým človekom, bol ten, že si ho chcel vidieť tvárou v tvár, aby si sa ho spýtal, ako sa máš. A nebola to náhrada pozdravu. Ako sa ti darí. Len prosím, nezačni rozprávať. Lebo viete, aj také sa nám stáva, hej, že teda necháp to nejak inak, ako keď Angličania povedia how do you do. Proste, ak bolo cieľom nášho stretnutia, počuť, vnímať, modliť sa, porozumieť, byť spolu s tým druhým. Prečo o tom hovorím? V Biblii Kralické a podobne aj v mojom roháčkovom preklade je v tejto krátkej 10-veršovej kapitole 4-krát použité slovo, ktoré si myslím, že často používame, ale máme tendenciu ho vyprázdňovať. Je to slovo spoločenstvo alebo obecenstvo. Je použité v 3. verši a potom v 6. a 7. verši. Preto ja by som nadpísal túto stať ako stať o spoločenstve alebo obecenstve, o vzťahoch. Spoločenstvo s otcom a synom a vzájomné spoločenstvo. Keď čítame o začiatkoch prvotnej cirkvi v 2. kapitole Skutkov, čítame o tom, ako veriaci boli spolu. Je zaujímavé. Veriaci, ktorých zásadným cieľom a dôležitým pilierom bolo, aby boli spolu. A ja som absolútne presvedčený o tom, že to nebolo to, že boli zhromaždení na jednom mieste. Viete, lebo niekedy povieme, že byť spolu znamená, že sa zhromaždíme na jednom mieste. Ja som presvedčený, že ak sa tam hovorí, že boli spolu, že to bolo o mnoho viac.
že to bolo o zdieľaní života. Dokonca tak hlbokom, že nasledujúci výrok bol, že a mali všetko spoločné. Že to išlo až k tomu, že boli ochotní sa pre núdze nasadiť tak, že bol niekto ochotný predať svoj majetok, aby iní, ktorí nemajú dosť, mohli mať dosť. Keď Markovi čítame o dôvode, prečo si Pán Ježiš zvolil 12, čo bolo na prvom mieste? Prečo si ich zvolil? Aby s ním niečo robili, hej? Nie. Aby boli s ním. Až potom čítame o aktivitách, ktoré mali konať. A zdá sa mi, ako by toto bola ozvena zasľúbenia a nazvú jeho meno Immanuel, čo znamená Boh s nami. Boh uprostred svojho ľudu. A toto sa nakoniec finálne ozve v Zjavení 3, v Zjavení 21, 3. verš. A počul som mohutný hlas od trónu. Aj hľa stánok Boží s ľuďmi, prebývať bude s nimi a oni budú jeho ľudom a on, Boh, bude s nimi. To ma súčasne vedie k otázke, či nie je práve toto, čo bol dôvod stvorenia človeka, aby mohol byť s Bohom, aby s ním mal spoločenstvo, aby s ním mal vzťah. A v tomto kontexte mi dáva zmysel slovo z 3. kapitoly. Keď počuli hlas Hospodina Boha, ktorý sa prechádzal po záhrade za popoludňajšieho vánku. Viete, tak som rozmýšľal o tom, čo to znamenalo, že sa Boh prechádzal za popoludňajšieho vánku po raji a prechádzal sa takým spôsobom, že bolo možné ho nám ľuďom registrovať. Že ho bolo možno zrazu počuť. A to, k čomu som došiel, a možno, že nemám pravdu, je, že Pán Boh jasne dal úlohy prvým ľuďom, čo majú robiť. Ale že Pán Boh mal takú záľubu v tom, že sa každý deň chodil prechádzať s človekom do raja. S mužom a so ženou. Že mali prechádzky za popoludnejšieho vánku, kedy to bolo príjemné a kedy mohli byť jednoducho spolu. Ale my vieme, že človek sa na toto stretnutie nedostavil. A že Boh ho potrebuje hľadať. Môj drahý, toto je moja prvá kľúčová výzva, tak ako som to prežil ja, že mi ju dáva Pán do oblasti vzťahov. Majme dôraz na to byť spolu a nie na to robiť niečo spolu. A ja znovu chcem povedať, že si veľmi vážim ľudí, ktorí sú ochotní sa nasadiť v práci, v Božom diele špeciálne. Ale nedovolme, aby spoločné aktivity nám vytlačili blízkosť, ktorá sa rodí vtedy, keď som spolu s druhým, preto aby som s ním bol. Práve minulý týždeň sme boli spolu s Kateřinou Hodecovou na duchovných cvičeniach, čo je na jednej strane smrť pre kresťanských aktivistov. Pretože to, čo sa od vás očakáva, nie je žiadny výkon. Len byť s nebeským Otcom, byť v spoločenstve s jeho synom, Pánom Ježišom. Jeden z nás to prežil tak silne, že povedal, viete, ani neviem o nejakom špeciálnom impulze, neviem to popísať, len som zažil jeho blízkosť absolútne silným a mňa premieniajúcim spôsobom. A úplne ma to zasiahlo. Keď vysoká židovská rada je ohromená Petrom a Jánom, lebo je jasné, že sú to jednoduchí ľudia a pritom sú tak zvláštni, čítame, že poznali, že bývali s Ježišom. Že mali spoločenstvo s Ježišom. A toto spoločenstvo ich premenilo. Hlboké porozumenie tej zvesti, ktorú zvestuje tu apoštol Ján, zvesť milosti, že pre obeť syna je možné mať spoločenstvo s Otcom
a hlboké porozumenie pravdy o tom, akým sme hriešnikmi. A prijatie Božej milosti je základom hlbokého spoločenstva a vzťahu. A to voči Bohu, ale aj vzájomne medzi nami. Bol som strašne vďačný za tú prvú pieseň, ktorú ste mali mladí. Lebo tá prvá pieseň hovorila o čom? Že Ježiš je priateľ hriešnikov. Ježiš je priateľ môj. Že by to bolo také veľmi decentné vyznanie, že aj ja som hriešnik. Čo toto spoločenstvo môže narušiť? Alebo naopak, čo toto spoločenstvo udržiava? Spomínate si na raj, čo toto spoločenstvo narušilo? Čo to bolo? Prosím? Hriech. Jednoducho odpovedané, bol to hriech. Ja si však aj na základe tejto prvej kapitoly epištoly Jána myslím ešte niečo viac. Isté vstup hriechu bol príšerným, traumatizujúcim momentom svetových dejín sprevádzaný prvou smrťou. Ale mne sa zdá, že to, čo v skutočnosti potom oddelilo Boha od človeka, nebol v skutočnosti hriech, ale viete čo? Postoj človeka k hriechu, ktorý spáchal. Viete, lebo asi by nemalo logiku sa pýtať Adama, čo sa to stalo, keby ten samotný hriech bol dôvodom, aby Adam z Evou odišli. Boh sa pýta, Adam, vysvetlí mi, čo sa stalo. Kto ti to povedal, že si nahý? Či si jedol z toho ovocia, ktoré som ti zakázal? Či si urobil ten hriech, Adam, a Adam, ja? Ja nie? Ona? Tá žena, ktorú si mi ty dal, táto spravila. Eva, to si bola ty? Ja? Ja nie. Had. Môj drahý, tak ako bolo pravdou, že tento postoj voči hriechu podľa mňa rozhodol o rozdelení spoločenstva medzi Bohom a človekom, tak som presvedčený, že presne tento istý postoj dodnes je základným dôvodom straty spoločenstva medzi ľuďmi. Až do dnešných dní platí, že náš postoj voči hriechu buď môže zblížiť, alebo rozdeliť. Keď Mark Driscoll, jeden americký kazateľ, oddáva ženicha a nevestu, tak hovorí, tak sa tak zahladí ako keby prorocky a povie, vnímam, že toto manželstvo bude mať dva základné veľké problémy. Viete, aké? Jeho a ju. Lebo sú to dvaja hriešnici prirodzenosťou a aj voľbou. A je len otázka času, keď sa dajú dohromady dvaja hriešnici, kedy dôjde k hriechu. A ja by som dodal, a nakoniec to, ako sa to manželstvo bude vyvíjať, to nie je otázka toho, či sa tam stane hriech alebo nie, ale to, čo s tým hriechom tí dvaja urobia. Aký postoj voči tomuto hriechu zaujmu. To, čo totiž platí, že Boh je svetlo a niet v ňom nejakej tmy. Keď sa človek po páchaní hriechu nebol ochotný priznať svojmu hriechu, doniesť ho na svetlo, vyznať, opustiť, tak si zvolil tmu, chodenie v tme. Od pádu človeka v raji nebolo možné spoločenstvo človeka s Bohom, ako nie je možné spoločenstvo človeka, teda svetla a tmy. Lebo človek si zvolil tmu skrývania sa. A tento postoj má ďaleko siahle dôsledky. Pri našej službe, ktorú máme manželským párom a pri našich skúsenostiach si stále viac uvedomujeme,
Že klasické nastavenie ľudí je nastavenie sa na moje zranenie a na hriech toho druhého. My dokážeme tak popísať to, čo ten druhý zle urobil. Poviem vám naposledy, včera na Skype som komunikoval s jedným manželským párom, ktorí sú vo veľmi vážnej a zložitej situácii. A ja som to počul aj na jednej strane toho telefónu, aj na druhej, teda aj pri jednom telefonáte, aj pri druhom. Ja som taký zranený a ona mi tak ublížila. A na druhej strane, ja som taká ublížená, lebo on sa tak zle voči mne zachoval. A vy sa pýtate, kde je pravda? A pravda je, že sú to dvaja hriešnici. A celý problém je, že vidia hriech toho druhého, ale nevidia svoj vlastný hriech. A nie sú ochotní, ja som tej žene musel povedať, lebo ona sa rozhodla vydať na cestu preč z toho miesta, kde boli ako rodina. Ja som jej povedal, veľmi ťa prosím. Stíš sa, dovol Duchu Svätému, aby ti povedal niečo o tom, čo si urobila svojmu manželovi. Lebo ja tu mám na papieri 5 vecí, o ktorých viem, že si mu ublížila. Ale ty to potrebuješ počuť tu v srdci. Stíš sa a keď budeš počuť Ducha Svätého, otoč svoje auto, vráť sa naspäť. Pros ho o odpustenie, vyznaj svoj hriech a dojde k zmene v tvojom živote. Do akej miery žijeme vo svetle? Do akej miery sme ochotní byť transparentní so svojím hriechom? V istom malom zbore, tak okolo 40 členov, som sa pýtal starších vekom v tomto zbore, kedy naposledy hovorili o svojich zápasoch, o svojich prehrách, o svojich slabostiach. Viete, koľko rúk sa zodvihlo, ktorí vedeli rozprávať o tom, kedy naposledy? Ani jedna. Miesto nich sa ozval jeden vyše 50-ročný muž, ktorý povedal, a vďaka tomuto som sa cítil ako čierna ovca v tomto zbore. Ako jediný, kto má zápasy, boje. Jediný, kto nezvláda svoj kresťanský život. Lebo všetci ostatní sa mi javili, že sú tak veľmi v poriadku. Jedna žena, ktorá prišla do nášho spoločenstva v Lučenci, to povedala tak, a zrejme ste počuli už ten výrok, že keď k nám prišla, tak si myslela, že sme takí svätí, že ani elektriku nepotrebujeme, lebo si svetožiarami svietime. Myslíte si, že to vzniklo tým, že my sme, keď sme sa predstavili, tak sme povedali, ja som Tomáš Kryška a ja som svätý muž a nerobím hriechy a ani nemám hriešnú prirodzenosť? Nie. Ako v nej vznikol ten pocit, že sme takíto svätí? No možno tým, že v našom zbore nepočula vyznanie hriechu. Že možno nevidela to, čo sa dialo v baptistických zboroch v Spojených štátoch, a ja tam sa nechcem pozerať s obdivom, myslím si, že máme stále viacej otáznikov nad Spojenými štátmi americkými, ale toto kedysi bola veľmi vážna vec baptistických zhromaždenia, že na konci každého zhromaždenia bolo, viete čo? Altar call. Viete, čo to bolo? Inými slovami, volanie k oltáru, volanie dopredu. Kedy sa viete, čo dialo? Kedy nechodili len tí skazení hriešnici zo sveta, ktorí náhodou sa posadili do nášho zhromaždenia. Kedy chodili aj ctení bratia a sestry z toho spoločenstva dopredu, aby si klakli a aby tým, že vyšli dopredu, povedali, môj život sa mi vyšmykol z rúk. Možno som to nezvládol len dnešného rána a možno to nezvládam už dlhšiu dobu. A prichádzam sem dopredu, aby som hľadal Boha, aby som robil pokánie, aby som čistil svoj život, bez ohľadu na to, že sa niekto bude na mňa pozerať a že si bude myslieť o mne svoje. Položil som si tiež otázku, či je odvaha za týmito ľuďmi ísť a pýtať sa ich, s čím zápasia.
A isté je to aj o ochote týchto ľudí hovoriť o svojom hriechu s niekým iným. Myslím si, že medzi nami evanjelikálmi vznikla mylná predstava, že ja to poviem Bohu a tým to skončilo. V tom úplne najkrajnejšom prípade to poviem aj tomu, komu som ublížil. To, o čom čítame tu v Jánovi, je spoločenstvo svetla, kde platí, že keď vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil a očistil nás od každého hriechu. Pred niekoľkými rokmi som stál pred našim zborom v Bratislave a povedal som im nasledujúcu skutočnosť. Môj drahý, mám obrovský problém so zvládaním svojho hnevu. A ja si to všímam medzi kresťanskými mužmi, toto je jeden z vážnych problémov. Čeliť náročným veciam bez toho, aby sme boli nahnevaní. Dokonca sme z tohto dôvodu vytvorili skupinku anonymných hriešnikov rodiny Kryškovej. Moje deti sa zúčastňovali na tomto experimente, aby mi pomáhali dostať sa z môjho hriechu. Žiješ v spoločenstve svetla? Alebo by si chcel len také niečo veľmi privátne? Najlepšie, keby o tom nikto nevedel? Viete, že to vážne hovorí o našom porozumení evanjelia? Viete, ak vieme o dokonalej obeti Pána Ježiša, ktorá očistila náš život, tak môžeme hovoriť o našom hriechu. A vyznávanie našich hriechov sa stáva niečím, čo svieti. Čo svieti na Boha, ktorý je neskutočne milostivý. Aj keď odhaluje pravdu o tom, aký som ja hriešný a skazený človek. Pamätám si na poradenský kurz od Grace Ministries, teda služba milosti, kde som sa prvýkrát stretol s kresťanmi, ktorí otvorene hovorili o tom, s čím zápasia. O tom, čo urobili po tom, čo už nejaký čas boli kresťanmi. A ja si pamätám, ako som sa na nich pozeral neveriacimi očami. A som si hovoril, ako je možné, že títo ľudia o tomto hovoria. O niečom, s čím ja zápasím a v čom prehrávam. A hrozím sa toho, že by som o tom mal nahlas povedať. Ale na druhej strane som z nich cítil slobodu. Slobodu, ktorú som si zúfalo prial, ale nemal. To je sloboda od hriechu, ktorá je bočným dôsledkom spoločenstva svetla. Viete, tá 2. kapitola, 1. verš, toto vám píšem na to, aby ste nezhrešili. To, že žijeme v spoločenstve svetla, sa prejavuje víťazným životom. Jeden z mojich učiteľov Entrastu to povedal tak, som zotavujúci sa farizej. Nemá tendenciu aj v tvojom a mojom živote sa objaviť niečo z farizeizmu? Z toho, že vyzerám na povrchu, že všetky veci sú v poriadku, ale nie sú? Nedávna skúsenosť jednej ženy, ktorá sa postavila v zhromaždení a povedala, máme vážne problémy s manželom a chceme vás prosiť, aby ste sa za nás modlili. Chceme to vážne riešiť. Okamžite po skončení zhromaždenia za ňou boli 3 sestry. Viete, prečo za ňou prišli? Lebo jej prišli povedať. Aj ja. Aj my máme problémy. Ona hovorí, o tej jednej by som si to nikdy nepomyslela. Myslela som si, že to je absolútne vzorné manželstvo. Naučil som sa skrývať za maskou svoj skutočný život. A často mi v tom pomáhal môj aktivizmus, kde si druhí hovorili, aký pre Krista nasadený človek to je. Ale ja som vedel, že som úplne sám so svojimi tajomstvami. Stal som sa radcom druhým, ale môj vlastný život bol v úplnom chaose a neporiadku. Možno by bolo zvláštne spýtať sa ťa, ako poznáš človeka, ktorý sedí vedľa teba v tej istej rade. Do akej miery naozaj zažívame spoločenstvo, obecenstvo jeden s druhým?
Prečo hovorí Božie slovo o potrebe vyznávania hriechov? Ak budeme pravdiví, otvorení, transparentní v tejto oblasti, pravdepodobne už nebude oblasť života, o ktorej by sme sa úprimne nevedeli s inými porozprávať. Naopak, ak začneme skrývať veci v živote, asi už len debata o počasí bude tá, v ktorej sa budeme cítiť bezpeční. A ja som nesmierne vďačný za možnosť úprimne vyznávať moje zlyhania v rámci môjho manželstva a rodičovstva aj na manželských víkendoch a vidím, ako naše vyznávanie našich hriechov má zmysel pre iných. Kde môžeme zažiť spoločenstva svetla, kde zažívame slobodu milosti a pravdy, kde je možné hovoriť o slabostiach a nebyť odsúdený. A súčasne vidieť, ako Boh očisťuje a mení naše životy. Napriek tomu, že mám smrteľnú diagnózu a napriek tomu, že prežívam viac bolesti ako kedykoľvek v živote, vám chcem povedať, že som nikdy neprežíval tak naplnený život ako v tomto poslednom období. Že som si nikdy tak nevychutnával nádheru vzťahov spoločenstva svetla, ako je to možné dnes. Viete, ten telefonát toho brata, to je len jedna z mnohých chvíľ, ktoré som prežil aj posledný týždeň, kde som znovu a znovu počul či už vyslovené alebo nevyslovené význanie lásky, záujmu, túžby po spoločenstve. Sú tam len akoby dve veci. Sústreďme sa na to byť s ľuďmi. Sústreďme sa na to, aby to spoločenstvo bolo naozaj spoločenstvom svetla, kde je možné hovoriť o čomkoľvek. Kde je dokonca možné vyznávať svoje hriechy. Kde je možné prežiť hĺbku pravdy a milosti. A byť premenený týmto spoločenstvom s Otcom a so Synom, s Pánom Ježišom Kristom a súčasne spoločenstvo jedného s druhým, ktoré vedie k víťaznému životu. Nech vám Pán Boh veľmi požehná.